Takže vítajte, žiaci, v našej prevádzke mraziarne akciová spoločnosť Sládkovičovo. Poprosím vás, aby ste sa v prevádzke držali pokope, aby sa nikomu nič nestalo. Zdraví ste sem prišli, aby ste zdraví aj odišli. A prejdeme prevádzku. Pár slov na úvod k spoločnosti Mraziarne Sládkovičovo. Mraziarne Sládkovičovo bolo vybudované v roku 1974. Naším výrobným programom je spracovanie špenátu, ktorý máte určite radi, hlavne na Veľkú noc. Potom nie, že? Potom je to hrášok, kukurica, takže to sú všetko také veci, ktoré vidíte na tanieri ako príloha. Tieto plodiny spracovávame, potom ich mrazíme, uskladňujeme ich v skladoch a následne balíme do menších alebo väčších balení a zasielame do obchodnej sieti. Samozrejme v mraziarniach sa nachádzajú aj prevádzky, kde uskladňujeme aj inú surovinu, ako je zelenina. Sú tu, ja neviem, hranolky, zemiaky, mäso, syry, zmrzlina. To sú veci, ktoré vám určite viacej chutia ako zelenina, napriek tomu, že je zdravá. Tu hore sú váhy, ktorými ten prepadáva a balí sa do malých balení. Malé balenie je 450 gramové alebo 2,5 kg. Poďte ďalej. Hráč balíme do takýchto modrých vliec. Tu je balený po 20 kg. Následne do tých menších balení, tak ako ich viete kúpiť v obchode, sa balí v priestoroch, ktoré som vám ukázal, ale uložený do kartónu v takýchto pozíciách. Potiaľ sa potom vyskladňujú autami, kde sa musí tiež držať teplota okolo -18 do obchodu. Sme na nakladacej rampe. Videli sme tieto dvere z vonkajšej strany, sem nákladné auto nacúva, musí byť vychladené, aby sa v ňom či už nanoklad zelenina alebo mäso neroztopili. V uzavretom priestore sa naloží, odchádza do obchodov, aby ste si mohli kúpiť to, na čo máte chuť. Jednak sme držiteľmi značky kvality, snažíme sa vyrábať a podporovať slovenské výrobky a radi v predajnosti výrobkov prispiejeme čímkoľvek, aj takýmito exkurziami. Pretože to, čo vyrobíme, zamestnáva našich ľudí, vytvára hodnoty, ktoré zostávajú tu a verím, že aj táto mládež, keď dospeje, tiež k tomu prispieje.